Keby Pán Boh spravil to čudo, by vymenil toplo za víno. A ja by bol šejhaj, stará ondava, by še do mne topla vlivala. A ja by bol šejhaj, stará ondava, by še do mne topla vlivala. Hej! Vítam vás v mene vedenia obce Topolčianky a tiež v mene účinkujúceho hostia folklórneho súboru Tribeč zo Zlatých Moraviec, ktorý účinkuje pod vedením pani Barborky Rajtárovej. Dnes sa nám folklórny súbor predstaví pri príležitosti svojho založenia slávnostným programom s názvom Cez tie vodné mlyny Žitava preteká, alebo keby tak vedeli rozprávať s rúcanými starých vodných mlynov, rozpovedali by nám tisíce príbehov. Program je prezentovaný formou tanečného divadla a inšpirovaný knihou História požitavských mlynov od známeho požitavského regionálneho historika, zberateľa povestí a učiteľa Jozefa Trubínyho z Vrábel. Vtáčnika, stône listnatých lesov zurčí Žitava, po skalách obrastených machom ženie spenené vlny na južnú rovinu. Zohretá do luštiny vrb, liesok a kriačiny, priberá do svojho toku kučeravé potôčiky z chotárov, kľukatie a mutná lenivo šumí po piesočnatom vode. Tečie a vinie sa popri obilných sípkach, ozrutných mlynských kolesách pri dedinských jarkoch, vekmi ohlodané kamenné žarnoty. Keby tak vedeli rozprávať s rúcanými starých vodných mlynov, rozpovedali by nám tisíce príbehov, ktoré sa odohrali do tajomstva odetého, kľukatého života rieky. Jeden z týchto príbehov sa odohral v Kocianovom mlyne, nedaleko Živánskej veže, počas fašiangových osláv, obdobia mágie a rituálov, uvoľnených mravov, kedy sa mohlo aj to, čo bolo inokedy zakázané. Joj, pani kardinál, ste dobré? Ďakujem. Ale čože by neprišli? Však ste sa včera večer riadne vytancovali. Počula som, že aj kočovnícu na večer zajednali, tu na komore sme takých muzikantov prenotovali, tak za to istotne prídu. Aj dobro ráno, už aj staré dievky stávajú, Zúza švagrina. Len aby ho raz tá vojna nezobrala. Aj brata, aj všetkých, Že ty furt s tou vojnou nedáš pochoda. A ty, Palen, musím nachystal. A však ide to, čo som recia chystal, čo spal. Že chlapci o tomto čase s fašangou chodievajú, aby trošku dievky rozveselili a gazdine mladšie i tie staršie od konopy vytrútili. Nuže, ja by som sa teda gazdu domu spýtal, či by nám povolil fašang. Nuž teda gazdina, máte fašangy? Pravda, že sme na vás čakali. Chlapci, fašangujeme!
všelký dobrý deň. Dobrý večer. Ale dobre. A Mira je doma? Nie je zase, nie je doma. Celý deň a jeho nikde. Určite sa aj s mladým niekde pokrčovať tú vlastnú pleťa. Poďte, dievky, i mi pomôžu. Kedy je priakáte kladovka, poďte ku pomôžu zvare. A čo to robíte? Ale rozhodla som sa, že keď už je ten mátovský deň, urobím pohľadnú kašu. Nože, Adelka, čítaj, čo mám všetko pripravené. Mali by sme tu mať nachystané 25 dekov pohánky, pohár vody, jednu cibulu, poriadny kus slaniny, papriku a trochu soli. Spievajme si dielky, spievajme veselé, veď si dospievame v Ostianskom kostole. Veď si dospievame v Ostianskom kostole. Spievajme si dielky, všetky jednu pieseň, a raz sa vydáme, všetky jednu jeseň. A raz sa vydáme, všetky jednu jeseň. Keď nie jednu jeseň, tak aspoň jednu jar, že by nám nebolo za kamarátov žiaľ. Že by nám nebolo za kamarátov žiaľ. Konečne sa nám uľahčilo prísť. Celý deň, aby som čakala, vravte, ako to dopadlo. Vidíte, mamka, zvládol som to. A aj som im 10 pravidel mlinára povedal. Jedine u svojho mlinára nebudeš, bez platenia za mene vode odídeš, nezabudni mi to dať, či zaplatiť potom. Cti mlinára, jeho pomocníkov, nepremíň sa v ničom. Nesmieš nechať bežať na prázdno zloženie mlyna. Zanechaj čistotu, nech sa nestane vina. Nekradni v mlyne, neškod svojmu menu. Ale ver majstrovi svojmu mlynárovi, krivo nesvedč proti nemu. A nežiadaj viac meliva, ako si zomlel, ani mučný prach, čo sa v mlynici našiel. No počúvaj, ale sa ty tu toľko nevyčamuj. Pokáž, ty si aj pri muzike taký dobrý ako v mlyne. No, necháme. Páni muzikanti, skabala lavička, hej, zalajú vodička. Skabala lavička, zalajú vodička, poďa vodička, hej, poďa vodička. Hej, hej, hej.
ste ešte mohli bez toho hrať. Prajeme vám všetci hodne zdravia, šťastia celúčkému vášmu domu. By zdar sprevádzal vás, kam by ste sa pohli, aby ste sa s chudým vždycky deliť mohli. Tento pozdrav nesieme vám z vášho pola, keď zem už zostala zožatá a holá. Aj toto je jeden z mnohých veršov, s ktorým prichádzala čeľať z dediny pri dožinkových oslavách svojim hospodárom. V minulosti by bez dožiniek nemohlo byť ani jedno väčšie hospodárstvo. Podobne tomu tak bolo aj v jednom z najvýznamnejších obcí v povodí rieky Žitavy v Ráme. Samozrejme, teď už som sa nevedel dočkať. Ani to nevidia. No ale čo? Keď ma aj celá dedina videla, nemôžem sa vás. Večera to tvoja mati povedia. Ale Manička, už sa toľko nehnevá, keď teraz spolu. Kde sa ten náš syn zaskúla? Zajtra veľká slávnosť? A je hodine? Určite sa s tou Hanou. Však ja mu dám, keď sa vráti. Ale Mára, veď ho nehajú už tak zalúbený je. Na, ale však vieš, ak by nás ľudia to celou pochali bolo hovárať. Ty starov si, ale si nemanželským deckom. To keby si radšej detku, mlynárovú dceru chcel zobrať. Ale nie, on len tú Hanu. Jano! Už musím ísť, už ma máš hľadajú, ale zajtra sa vidíme na tej dožinkovej slávnosti. Aj sa spolu zatancujeme. A čo na to celá dedina povie, keď nás uvidí spolu tancovať? Čo mi oni budú rozkazovať, s kým ja budem a s kým ja nebudem tancovať. Nic, zajtra sa vidíme. Cez tie grable tečie voda mutná. Cez tie vrable tečie voda mutná. Povedz, milá, čo si taká smutná. Cez tie vrable tečie voda mutná. Povedz, milá, čo si taká smutná. Poviem pravdu, zalúbila som sa. Poviem pravdu, zalúbila som sa do jedného švárneho mládenca. No, poď si, dáme to vedieť. Aha, už pijú. Naše pekne
po tanci túžim. Tak, milý nás hospodár, patrí ďaká veľa, že sme sa dobili dnes 17. diela. Prajeme vám všetci hodne zdravia, šťastia, celúčkému vášmu domu. Zdar sprevádza vás, všade kam by ste sa pohli, ako ste sa skúli, vždycky delí mohli. Tento pozdrav vám nesieme z vášho pola, kde tu sem zostala dodatá a volá. Tento peniaz milá Viktorka vám ako dár predávame.
to už je hádam na mne. S kým ja budem tančovať? Ako ho začať brať? A či nie? Tak to teda nie. Takú ženu donesie domov a akú či vyberieš. Ja presne viem, koho mi nechcete dať. To tú vetu, mlynárovú dceru, ale ja ju nechcem a ani ju neľúbim. Ľúbi, neľúbi? My už sme to s mlynárom dohodli. Tak to hádam bude. Tak to budem radšej do smrti sám. Alebo sa niekam zverbovať. Čo
strach, že mládenec odíde z domu nevediac, kedy a či sa ešte vráti a gazdovstvo zostane na pospas. Ťažko je zachovať mlynárske pokolenie, keď ho nie je komu odovzdať.
Keby Pán Boh spravil to čudo, by vymenil toplo za víno. A ja by bol šejhaj, stará ondava, by še do mne topla vlivala. A ja by bol šejhaj, stará ondava, by še do mne topla vlivala. Hej!